to nerieš. A toto je bomba. To je tak, keď dojdeš z Chorvátska a vysypeš sáčok na stôl. Neviem. Vy ste v tejto bratislavskej scéne už dosť dlho, že? Áno. Mladý muž. Áno, áno. A čo robíte na bratislavské legálky? Je ich tu dosť veľa, že? Stále málo. A myslíš si, že by malo mesto podporiť niečo také? Dať priestor napríklad graffiti komunite? Situovať to niekde? Určite áno, lebo sa to furt vyvíja a tak to má byť. Patrí podľa teba graffiti k hip-hopu alebo skôr k metalu? Ja počúvam metal aj hip-hop, takže si musíš vybrať. Ale skôr... Takže to je vlastne hip-hop metal. Hip-hop metal je v pohode. Hip-hop metal je v pohode. Je to hip-hop, ale ja mám rád veľmi metal. Metal je vlastne železo, že? No, železo... Po angolsky. Železo a spray idú dokopy. Železo, betón, drevo, fúrik. Tak. Čele. Pekne, ja som spokojný, peknú veci si dal. Z tvojho písu mám najradšej tie dva billboardy, kámo.